Ahoj! Ale pozri, ako idú rovno pekne. To nie je. Je ich viacej, majú viacej rúk. Ideme aj vy, hej? Nie, ja neviem, čo robí. Ja točím. Toč. Poď! Ja sa bojím. Poď, poď! Je! Zabereme všetci. Ja nemôžem, ja točím. Ja poď! Strašne budem točiť. A to sa vám podarilo vystať prv. Vieš čo, bolo to také. Máme dobrého šoféra. Musám to vyskočiť z lode a ťa. Len aby sme sa nenabúrali, len aby sme... Čau ti, party! Tak ako sa vám členkuje v Perejach? Pomôcť hlava dálka, pomôcť! Dobre, tak... Poď, aké Pereje! Dobre námorníci! Dobre námorníci! Keď náhodou pôjdeme v skale, tak sa držte a zohnite hlavy a môžete sa aj rukou oprieť o skalu. Meníme kormidelníka, Maxik si chce vyskúšať kormidlo. Tak uvidíme, v ktorých krivičkoch a ako skoro skončíme, však. A už vidíme, na lodiu je druhá posádka s rúžovým veslom. Odrážam, púšťam. Tak čau. Musíte sa otočiť, kde ste zatiaľ súvate. Nám sa volá, ako po tom pive točí loď. Deda, raz! Elegantne!